Jaj, to potom vyhral si či nie? No vyhral. Ale píču, jaký si mal byl, čo si mal? 6 asasinů a 4 ninjole. Ježiš, 6 asasinů, blbeček. Mě to dostal, jsem pěkně na piču se jim dal. To je také jeble, počkej, asasinů by som zrušil, čiže do piče. Koho by som zrušil? Kasodina by som dal instantně do piče. Čo tam ještě také, že jako fakt sa to neoplatí ani hrať? Čo tam je také, že najviac napíče? Draven je taková docela dobrá mrtka. Draven je jako pekné, alebo nie, on nie, že je jebnutý, ale mi to príde, že oproti nemu sú napríklad Vayna je strašne slabá na druhej strane, vieš? Ona ani v lete, ona je úplne furt na piču. Takže podľa mňa on bude dobrý ako kokot, ale podľa mňa by mali aj ostatných rangerov trošku busnúť. Tak tam jde o to, že musíš to brát tak, že jakoby Vayna je hrdina za jeden gold, že jo? Nevím, ne. To či za skurvený zvuk. Prvám to asi nahlas, čo? Če je sekundičku. To či za výborný zvuk. Vydržte, soráč. Mi to tu prejebalo mikrofon isto na 100%, ty kokot, no jasné, stovička. Nevím, na koľko som to mal čiť. Ne, ešte nikto s náma? Budeme dvou. Jaké plán? Jasné, že idú, čakáme. Je ready a spolu. Audio settings, takže music do píče. Pravdu, jo? Vydrž, nebožím ťa teraz. Main menu volume. Ježiši, jaká. Dobre, čiže, jaké sme mali nastavenia týko tejto hry skurvenej? Že si nepamätám vôbec nič. Video settings, čo sme my hrali? My sme hrali, myslím, že... Full screen? V prvom rade full... Sensitivita. Ty kokot, čiže kokot mali senzivitu? 1,3 možno? Ty kokot, tak toto bude halus. Servus, ready. Ready, čau. Ahoj, ready. Ahojte. Jak sa máme? Dlho som ťa nepočul. Čo? Dlho sme nepočul, jak sa máš? Dám sa. Ty ako? A čo sa... Počkaj, dnes sa pýtam ja. Frajeročka, tak? Vieš, tvoj život, robota, na úrade, či kde si? Stále robíš na úrade, či nie? Nie. Už nie? Nie, už dlho. A kde robíš teraz? Keď som ti už hovoril. Ono je. Dám náklady pre kamiony ako koti. Ty kurva, som ja mal stále, že ty chodíš vypomáhať na ten úrad skurvený. Tebe jebe. Nič? Však flakáš s nami CSka, píše mi, nehrávaš ty koko, tak nikto o tebe nič nevie, vieš? Teda hraješ CSko po roku. Ticho. Počkaj, daj mi sekundu. Potrebujem dať trošku blečie čet. Brightness. To musím nastaviť, ty vole. No, aspoň takto. Ja som musel dať crosshair a sračky, ja neviem, ako som mal senzitivitu. Čiže, ako som mal senzitivitu, neviete? To ide ešte. Čakáme, možno plačko, ktorý by mal ísť, možno presvedčím Luxa. A dáme officíček jeden. Poď jeden office, to píče. Dobre, ešte napíšem Ríšovi, či nejde. Jak sa volá Ríšo menom? Fú. Richard. Ja som koko, čo som pozajebal. Že jak sa volá Ríšo menom, som zajebal. Ja som jebnutý. Ja som si aký říkal, ty vole. Ale nikto neodpovedal, ste boli tuky, lebo ste nevedeli videoti, skurvení. Wow. To je Ríšo meno Ríšo, ty kokos, čo ti ja to mám povedať, vieš? Čo si zajebal? Však si proste nevedel, ty kokot. Dobře, no. Dobře. Všetci ste boli píči z toho. Ste hľadali jeho meno normálne tiež. Všetci ste hľadali jeho meno, chlapci, a teraz zo mňa robíte kokota. Neviem, či som mal 1,2. Príde, že som mal trošku viac, ako mám teraz. Dobre, aký som... Čo to je vlastne za rozličko? Počkaj, na jakom mám rozlíšení chat? Video settings. Vlastne nemôžem hrať Full HD chat asi, lebo ukáž, čo to spraví vám. No jasne, ja nemôžem hrať Full HD, lebo vám to dojebe, o ne. A počkaj, môžem. Štyri ku tri, chlapce, mám 27 monitor, takže...
Čiže môžem to spraviť takto asi. Puk. OK. Dobre. Zoslab to. 0,5. Seklo mi to. Dobre, takže cross. Vydrží na stredný cross. Dotka, toto dáme naplno. Outline môžeme nechať. Size trošku menší. Takto možno aj. Ty koho, ja nebudem vedieť trafiť nič, jet. Čo si koho, ja nebudem vedieť trafiť nič. Kde sú farby crossu, jet? Farby crossu, mám to. Biela. Biela? Ukáž. Čo ešte? Čo ešte by som chcel nastaviť? Necháme takýto, máme paži. Ja potrebujem skákať, ja potrebujem skákať kolečkom, 100%. Ty vole, to bude strašná tragédia. To bude strašné, chlapci. Reddy, ty hrávaš CS-ku, či nehrávaš? Jako, ja vôbec, neviem, si to bude... Reddy? CS-ku, hrávaš Reddy, či nie? Oči, ešte by to chcelo... Inventár. Čo tu mám nejaké nožíky, že? Musím vám rozdať tie nožíky, čiže potom mi to povedzte. A ja tu mám vlastne naspäť kalach, ty kokos, pome. Čo dívajte sa naňko, máme ho späť do piče. Autopick zbrane vypni. Ne, hej, to je, jak je ten príkaz? CL podčerník auto. Nula. Dobre, ešte by som musel nastaviť čer. Počkaj, ešte niečo potrebujem nastaviť. Isto mi to niečo chýba. Ukáž dýpo. Mám veľkú senzitu, keď dám dýpo, česť. Asi. Či nemám? Možno nemám. Možno mi to zdá. Nie, možno mám. Jak to je? AVP? Nie. Sensitivity? Nie. Zoom sensitivity. Počkaj, to piče, to je také veľké, ty kokos. Zoom sensitivity ratio mouse som mal, dajme tomu 0,6 alebo 0,8. My nechceme gubka, ale Rio. Počkaj, ready alebo gubko? Kto je teraz pri počítači? Kto? Ja povedal to o koľké hodiny, ty koko. Máš tam frajerku alebo nemáš? Mám, ale... Takže Martin, gubko, no nič. Cez víkend príde ready? Uvidíme. Počkaj, Ríško mi píše. Že 5 minút. Počkaj, dobre, za 5 minút ideme, tu je Ríšo. Takže napíšem Buxovi, že za 5 minút. Ako pokud to budem hrať Assault, tak mi to asi jedno. Poď za 5 min, ide aj Ríšo. Aký office bych si podielal za Assault? A ready. Takže my sme to traja, hej. Pažáda. Dobre, ešte čo? Ešte by to chcelo nastaviť. Dá sa nastaviť, aby som videl, jak bolo ten príkaz, aby sme videli svojich CSN. Luxo píše, počkaj, že hrajú TFT ešte. Dal som tam, že počkám aj 10 smalíkov som tam nebol. CL počiarník. Show. Jak to bolo? Show, počiarník, team. Tam není ty kokus. Čiže musím opísať celé? A mám ešte tak třeba 5 minút, že by si skočil do žabky. Kde? Do čoho? Do žabky. Čo to je? Do trafika. Bež, stíhaš. No protože, vole, si koupil nějaký chipsy nebo chupky, nebo co mám chuť. A budu tady čekat tak třeba půl hodiny, tak to ještě asi stíhám, že jo? Stíháš, prý to dávajú to fotá, prídu. Jo? Tak ok. Dobre, mám to asi. Reddy, hrávaš s tým, že vidíš svojich cez stenu, čo majú kúpená tak? Hej. Dobre, nie som to pomyslel. Koty, Dikes, Dragster, 43 mesiacov, I'm Deadshot,
Giftol sa Mišovi, ďakujem pekne a jau krč. Božkovi, cítim za 27 mesiacov. Oh. View model? Ja neviem, aký som používal, chlapci, vôbec. To čo seklo? Kvôli čomu seklo ako? To mi nebude robiť počas zápasu. Ježiš, ja strašne mám krčiť, neviem čo mám spraviť. Au. Jau. Daj si nožík, a nemám žiaľ, vlastne mám nejaký. Jau. A čo je ty kot? Au. Ah. Ty kot, normálne mám čet v lopatkách a v krídlach krče a kokot. Dobre, aký dáme nožík? To mám iba dva? Počkaj, čo? Čiže, ktorý nožík si dám? Oni sú obidva vaše, ale požičam si na ten zápas ešte. CTT. To je on čo. Jau. Chceš len zbudiť v ľuďoch ľudosť, aby donatovali, no jasné. Operácia po piči je hneď si rozdiel, ale na 100% to bude až nejaký týždeň, dva, s tými očami. A si musíš dávať pápky nejaké, alebo niečo? Lebo, neviem ako robiť teraz tie nové operácie. Keď bol maňas, tak to si, tužím, on si musel pol roka kvapkať a kokot niečo do očí ešte. Jau. A ja by som potreboval pozrieť, či mám nejaké šumáky alebo niečo aspoň na magnézium, nejaké rýchle, že by som si lúpol. Jak dlho cítiš, teda piješ tú vodu? Koľko tú vodu pijem asi? 5 alebo 6 týždňov, myslím? Tyho, to je strašné. To som máš krčený zo slanej vody? Nie, nie, nemám. To čo je, ty kovid? Ja neviem, ako budeme hračiť. To bude halus, čo ideš hrať? Kámošku, ideme CS-ku s chalami po dlhom čase. A za také 2,5 hoďky pôjdeme zahrať Sinking City. A tá voda, kámošku, úplne nástup bol tak 2 týždne, 3. Kým mi začal cítiť úplne, že neskutočne super. A keďže som konečne nebýval z toho smedný a tak, lebo začiatku si z toho smedný z tej soli a tak. Ale teraz ty kokos, po nejakých 5-6 týždňov, mne všetko povedal na začiatku, že efekt, že či je niečo na piču v tvojom tele, alebo že čo máš v sebe, uvidíš až po 5-6 týždňov. Ja ti hovorím, že jak odbil 5. týždeň, asi približne, tak normálne som sa vyhádzal jak kokot, ako určite o mnoho lepšie, ale vyhádzal som sa jak kokot na chrbáte, na rukách, úplne ale fakt, že hnusne. A hovorím mu, že ty kokot, že ja to normálne prestanem piť, že som sa z toho vyhádzal ako kokot. A on, že jebe ti to, že nemôžeš prestať teraz piť, že ty si vlastne konečne to telo začalo využívať tú slanú vodu na ten hlavný účinok. Aby si, čo máš zatukované orgány a sračky, aby ten bordel išiel cez lymfatický a všetko išlo z seba do piče. Tak teraz vlastne, že ja čistím úplne, že najviac. A už je to o mnoho lepšie. Už je to parádne. To nie je podal na piči sípka, pribehne, že sípem ty kokos, tak sme celý život rovnaký ty kokos. Celý skurvený život. Čiže to vyhádzal, vysypal. Ja som to kala. Je to moc nahlasší pohodička. Osypal. To bude tragédia to celé. Dobre, musíme si typnúť, koľko budeme mať fragov. Čiže ak nebudeme mať nad 15 fragov, giftneme 5 sabov, dobre? Jak budem mať do 5 fragov, nech budem do 10 fragov, tak giftneme 10. To ani nebudem ani 6. kokos. Ja som vybavený, úplne spomalený. Tebe je za každý, aj keď som to nehral 3 mesiace, tam toľko fragov. Eri, čo si mal na večeru?
Kuláš. Jaký? Ony, maďarský. Frajerka robila? Nie. Ej, ocko. Takže dobrý jak hovado, hej? Ňám, ty koho by som si ako dal. Počkaj, mám tu vtip. Kotlikovi. Mňám, ty kokos. Pán Banán, páj sa bytou čet, je tu vtip, pripravte sa. Cigáni idú na zájazd do Polska. A z čoho zaplatili? Čo ti jebe? To už vím, že to je jebe jak kokot. V Polku sa im pokazí autobus a vodič celý nešťastný ide najbližšie dediny pre pomoc. Vlezie do prvej chalupy a hovorí. Mám bardzo veľký problém. Jade do Osvienčíme s cigánmi i autobus je mi popsul. Môže mi pán pomôcť? Chlap chvíľku premýšľa, pokrčí ramenami a vraví moge, ale mám kurva malý piecek. Dobre. Dobre, bráško. Tá prvá časť bola lepšia. Tá prvá časť bola lepšia o mnoho. Space Senpai D minus legenda sa vracia? Nie, nie, to len na dnes. To len na dnes. Tuk, tuk. Tuk, tuk. To píš ráno na lašo? Nie, nie, to celý deň. Málo. Daj si 800 na 600 a dot cross. To neexistuje, to nejebe. Vôbec. Ja potrebujem full HD, rozličko. Ja neochcem Blackberry ani nič. Či to myslíš ešte, že aj rozťahnuté, nie? 800 na 600. Tak tebe to jebe. To by som netakol, že vôbec by som oslepol. To by som oslepol normálne. A akej vode si hovoril? Chlapci, poviem ti, o jaké vode som hovoril, ale nebudem to rozoberať, na čo to je, ani koľko sa to dodáva, ani nič, dobre? Musíš spraviť sám prieskum. Dík, ale mňa to je dve. Pijem filtrovanú vodu. A do nej dávam Himalajskú šolu. A to je všetko, bráško vec. Kde ten Ríšo? Niekto tak drahý stáva, však čakáme ich, dohrávajú oni. Teamfight Tactics, vieš, ak zase im to zdržuje. Vajčak, 4 mesiace, 3 sub, ale way! A nejaký link ukáž? Ukáž. Fakt? Či jebe, tam by to musel strašne istý kokot. Nemám peniaze na to, aby tam išlo. Jebe. Chcem by tam ísť fakt, tam je to nádherné, ty kokot. Potápančka dobrá, že zralo si píčoviny. A idete do hotela nejaké all inclusive, či čo tam idete? Je to all inclusive, ale je to hotel. To bude jebať. All inclusive nemám do píče.
Jak tam ceny, kolik vlastně stojí? To platili hotel s raňajkami na 7 dní, no. 680 eur vpredu. 680 eur? Hm. Vlastně, ale to je bez leteniek, bez píčovin, či? No a letenky okolo, neviem, 400 na osobu. Ty kovia, to je jedinou zdraje. To len hotel 600 čosi euro? To je dosť to 680, no. To je dosť to. To keby tam chcem ísť zatiaľ to, že aj s letenkami, so všetkým, tak to aby som si pri... Ale ešte, že tam minieš, ty koko? No, to som počítal s tým, že Mexiko je lastné, vieš, a budeme ubytovaní, kde sú ono. No, Cancún zrovna nebude úplne vlastné. Turisti len ty koko, a tam bude všetko tak je lepšie. Aha. Bude miest, asi neviem, koko. Typy. Z mora si pýtam. Dobre, to môžeme vypnúť. Zatiaľ. Teda pustím toto. 12 dní streamu denne a je to. Prečo filtruješ vodu? Lebo to dáva do píče to, čo nechcem vo vode a plus to mineralizuje vodu. Naviac o to, čo potrebujem. Preto. Ale čo si jedol dneska? Dneska? Pizzu? No. Čo či je? Ja keby žerem jak ty, tak ja vypadám jak doma je priebané prasa, skurvené. Tak ja vypadám jak priebané prasa. Vypadáš jak prasa? No tak ako ne, ale nevypadám úplne nejvíc. 18 sme pal Libovie, tak vypadám ako pekne pustý pes. Libovie. Koľko máš teraz rokov? 25. 25? Tak to je nič, ty kokot. To si ešte mláďoch. Ja na trochu prdel. 5 a 20. To mi tak ako říkáme Češkovia, víš? Mne je 5 a 30. 5 a 30. Za chvíľočky som nám. Budem mať 29 ten rok. Ja viem. To je dosť týko, že? Jaký bol originálne to mím? Originálne to tak 5 let 48. Keď som začínal, som ma pýtali, koľko mi je. Tak vtedy proste... Vtedy zrovna, keď mi... Lebo ja som mal, dajme tomu, prvých 90 dní, ty kokot, vieš, som mal pár ľudí, 15 a tak, vieš. A potom, keď bol taký, ten môj taký boom, alebo jak to nazvať, že mi začali chodiť ľudia na stream, tak už som mal bradu. A hovoril som, že mám proste 48. A všetci, aha. Ty si mal môj boom, alebo jak to nazvať, že proste, vieš, že každý streamer má nejaký zlom, kedy to proste začne, vieš, byť vážne. Ty si čo, že som měl s Vodkou nebo s Daisy? Jako? Že som měl s Daisy nebo s Vodkou, že ja si pamatuju, že ja som tě vieš videl... čo, ako ja som hrával, ako taký, že úplne, že najviac, podľa mňa najviac, čo mi spravil, bol Forest, popravde. Ľudia povedia, že FIFA, ale to je, ako aj tá pomohla veľmi, by som povedal, FIFA. To video vyjebané na YouTube, čo bolo. Ale podľa mňa Forest a tieto veci, čo sme hrávali s chalami, Daisy, Forest, to boli veľké, také dobré streamy. Už ja som na to, že Charlie mi tie ukazoval poprvý, když si měl nejaký jako fanmade Daisy video, kde no. Si tam dělal úplný píčoviny. No, to bola jeba. Mňa tam normálne nejakú Čechu, ma tam chytili tí, ktorí ma tam normálne týrali na zemi do píče, v izbe. Nechceli mi dať napiť nič. Sweezy, ne Charlie? Arma s čajom, hej, aj to. Charlie Sheen? Hej no, Charlie je Sweezer. Je predal si ľudia ani nevedia, že Charlie Sheen mal taký nick. Bielý nick Charlie Sheen 7, ty koko. Jebe ti. Už to je nejakú dobu spojeno. To je ináč halus, ty koko, že všim všetkým sme si tu prešli všetci, ve? Tá komunita skurvená, to je jeba. Charlie Sheen 7. No počkaj, kde sú tí chalani, čo im to jebe? Ja neviem, ty koko, ja som už nemal mal byť dohrané. Som mal tý kúra seriál. Ja si... Čo je? Dobre, dávam invite. Až to bolo není. A už sa mi chce strieľať. Takže, kompetitív pôjdeme. Pôjdeme prime nejaký. Dáme tam... Vertigo nechcem hrať, Trey nechcem hrať. Dáme tam príjemný... To čo je Rubinová mapa? Workout! Workout a Ruby, nové mapy, zahráme ich či nie?
útoma. Inžinier. Nie, ja som mal hľadať. Ja som kokot. Dobre, Aleš, máš tam invite. Ready, máš tam invite. Pardon. Polovica ľudí si nepamätuje ani čaja. Viac, jak polovica, čo si blázen. Jasne, že viac. Keď budeš triezvy, dobre? Poď opäť to na mit. Poď opäť to na mit. Že budeš mi vybejať na mit. Že poď opäť to. To je kokot. Skimmer! Haló. Ale ko... O! To čo je za hlas? Kto to prišiel? No ja ho nepoznám už. Čo je hlas? Ale Luxniček, čau. Chadel nikto. Není ti to jeble? Že jak? Normálne, ja ťa 10 krát zavolám na novú hru, ktorá vyšla nejaká, a ty mi povieš, že to sú pičoviny. Jebe ti nejakú novú furt na to isté. Medzi tým hráš CS-ko a teraz sa zavolám na CS-ko a ty mi povieš, že to nie je hrať, že to máš piči. Včera som to hral, som otravený z teba kokot, ale vieš proste... Ale so mnou sa vyhráva. Luxo, poj. Ríšu, čau. Vyhrali ste, či vyhrali ste? Dofoto. Ja som zostal druhý. A Luxiček iba spektoval, že? Čtvrtý, no. Lež to teda taký pohode, že jo? To je furt plus MMA. Píče. Že pohoda. Zdeš, máš bude nejaká rankery v tomto foto? To bude jaká heba? Poďte do hry. Hej, toto foto je, popíči. Ja som dneska vyhral za pomoci Ríša, mi pomohol. A Svin. Ja som vedel, to sa s tým drevnom, ne? Jak s tým drevnom, no. Až sme predali Tristanu a dal to na drevna. To bol najlepší ťah, čo som mohol spraviť, ty kokot. Prišiel no ten Gunslinger, oni. Buff. Ale ten Draven, to je taká broken pičovina. To je, jak mi to přijde, to je na tomto foto největší problém, no. Že tam máš třeba tři jako strašně OP strategie a pak jako zbytek není až tak vybalancovaný, mi přijde. A, musím, a hlavně itemy prostě, jako když ti popadá pět itemů na začátku hry a druhému člověku popadá jeden, tak je to jako... Pojďte do hry, chlapečky, boja. Hej, itemy jsou tam největší problém, podle mě. Itemy a asasiny jsou největší problém v té hře, podle mě. Pozveš mě do hry? No, nevím tě, do piče jsem ho vydnul, se vydrž. Bog, to zase. Jaký máš nick? Ja. Bojogan, to čo je? Počka, toto tam ty kokot krabičku do piče žuje. No, cigaretovú krabičku, že? Schrúme vôbec. Luxiček, ideš do hry? To je isto ready. Idem, len 10 000 kódov to tu za to mňa pýta, vieš, keby som rok nebol na počítači. Vieš, to je tak, no však ty si ako na Steam si bol jak dlho mi povedz. Keď nenadáme včerajšok. Ja som na ten minule pozrel a normálne týždeň, tam bolo, že niečo. Týždeň piči. Hovorím, no, tam bola papučka. No, Luxo, ty si tam nebol týždeň, ty si bol iba z frajerku. Ty si bol iba z frajerku, ti hovorím. Aj no. A keď sme pri nej, tak jak sa máte, pohodička? Pohodička, ty? Však pohodička. Proste nebo alebo tak nebol nič. Tebe to jebe a ty? Čo? Takže ty to furt... Ty stále budeš odplavovať, hej, od toho. Jak odplavovať? Však ja som povedal, že ty budeš... Ja nikdy a ty budeš teraz nikdy. Jasné. Ty si kokotko zahovaracký, fakt. Ale píču. Píči. No to prosím, mňa nečaká. Teba to čaká isto. Ty nejsi znamenie nejaká ryba pojebana, že furt odplávaš od niečoho, či? No. No. Bičer. Dobre, si to vyskáči. Ale sa mi tak rapička tam je furt do píče, to čo je? Kde tam tu chýba? Koľa ti sme? Luxo, ty si to nepotvrdil ešte? Počkaj, ty si zabudol, že mne neposlal Asus počítač, či nový? Ja, ty rád na to lebo, že si zabudol. Dobre, chlapci, ideme mapu Ruby, Workout a Office, čo poviete? A druhú dáme normálnu, ako si vyberete vy. Keď nájde server, tak si poviem pre jedlu. A obyčky, že si papkali náš dneska? Si sa nepochválil. Ty kokot, brinzové pyrohy so smotanou slaninou. To je jeba, keď sa nemusím robiť ty, to by som asi jaral. Mesičko s rýžou, ohorkový šalátik. A potom už pičoviny nejaké. To je dosť, ty kokos. Na to, že si nestravil v kuchyni, iba keď si šiel na vecku, si šiel cez kuchyňu, tak si to dosť jedol. No. A ty? Niekto je v kuchyni kurva 6 hodín denne a ty iba prebehneš na vecku, idiot. Ja? No. Ráno som mal 4 voľské očka s toastom, alebo teda s hrankami. Počkaj, ty máš na pinovku, či? Jebe ti.
Jaká objemovka, že to vajíčka, 4 vajíčka, hrianky dve, k tomu balkánsky sýr. Potom som mal misku myslí čokoládových s orieškovým mliečkom, som si zalial, to bola jeba úplná. Potom som mal... Čo som mal potom? Vývar hovädzí. Potom som mal steak so zemiakmi a cesnakom a hranolky a tatarsku. Dobre, ešte mi... No, ďalej. So zemiakmi a, potom... a s hranolkami? Hej, ja som jeblý. Boli sme tam a hovorím, dám si to moje hranolky. Na týždeň do piče. Dobre, a teraz mi povieš... Mal... Počkaj, potom som mal... Počkaj, ešte pokračuješ, hej? No, potom som mal proťak s banánom. Potom som mal 1,2 litra zeleninovej šťavy. Ako, to mi ho bude na celý týždeň, ty koko, či čo? Som mal mrkvu, zeler, špenát, zázvor, repu, také pičovinky, alfa, alfa a také sračky. A potom... To jak máš rýchlej metabolizmus, kurva, tohle sta. Čo? To jak máš rýchlej metabolizmus, tako. Že ja mám rýchly, no. A potom mne říkáš, že to už je rovodne. A teraz idem si dať hovädzie zo zemiakmi. A to som, počúvaj, a bez ojebu teraz, bez ojebu. To nie je ako, že som išiel okolo kuchyni a zobral som si to. To som tam strávil čas ako v tej kuchyni, aby som toto mohol spraviť. Počkaj, to som sa chcel opýtať, že z týchto 15 chodov, akože si z toho ty robil... 15? Ale piču 15. Proteíny s banánom, či? No. Počkaj, prečo ma to zesko naviguje, že mám prebiedať, tak? Tak vieš, radšej ti to radí. Keďže si to zabudol. Že 15. Brian, ja to je 2. 47 si hovoril, ale neklám, 47. Pohodlo v ústach. Počkaj, som si celý sprejedlo. Zás? Jak zás, tak som nejedol už asi hodinu a pol, ty kokot. Dve. Čo ako nie, ja som nejedol dlho, lebo ja som mal obed, dajme tomu o 15. A medzi tým som mal iba proste ten proťák skurvený a tú šťavu, takže som nejedol dlho. Vieš? To hen tak rýchlo sa zložili, ty kokot. Ježiš, tu som normálne zás zo streamu blázni. Koľko vážiš? 99,76. No skoro mám kilečko. Neviem sa dostať na 100 kilo, chápeš? Trojcifernú váhu som ešte nemal ani raz v živote. A neviem sa tam dostať, ty kokot. Ja som zase dal na 93, teraz ešte idem menej trochu. Však ako... Za chvíľu schudím za všetko, ale... Ježiš, dobre, tu zás ale... oni profici so smoukami, ty kokot. A nebolo tam niečo, vieš, také, že... Ole, ready! Čo, čo tam bolo? Či tam niečo tomu nedopomáha trochu. Je ako nejaké látky? Však od toho nie, že ja som mal, ako mal som, však ja som mal tie peptidy a píčoviny v sebe, jasné, naložený som bol. Kvôli tomu kolenu, ale vieš, nejako. Dobre, no, to si... Dobre, že sa vyprávam, ty kokot! Idem spredlu. Lebo sa tu vyprávam, ja kokot. Utekaj. Aha. Rozhoči čo, piče. Oni sú už na spávne, kurva. Aha, čo to je oný Bojogan? No hádaj. Aha. To je Bojogan. Už si kurva amej, Afroameričan. No tam furt sa oné hemíry, ty kokot, oné v kartónu vyjebany. Tak šíp si tam na jebe do tej... Obojfou. No obe. Dobre, no rozumiem, ti to nieč. Ale kurva. Koko. Malo to vičky už liet. Aha. Ja som pesat. Aha, to je na longu ma 10. Krističek a Fka. Dobre, no. Kúkali ste dneska tenis, či nie? Čo? Výhra, paradička. Aha. Kúkali ste dneska tenis, či nie? Som kúkal tenis. Že výhra, paradička, príjem. Čo si kúpim do piča? Môžem kúpiť hocičo. M-ku? Jak spravím, aby sa mi zatváralo nákupky, než kúpim? Vieš, ako to myslím? Hej,
Hej, Muchova vyhrala, ty kot. To byla jeba zápas. Nastavej. Kámoško, kúkal si to UFCčko, čo dostal ten typek koleno v 5 sekunde, či? Ty nekúkal, či kúkal si live? No nekúkal som, ale to mi prejebalo tiket, dobre? Lebo ťa ho mal 19-0 predtým. No, a to si na neho, ako, no ináč. Keby stavkujem, tak ja by som dal na neho popravde. Tak ale vieš, on som nevedel, ako čo tam spravil. Išiel zbierať maliny, alebo čo ty kúkal? Ten typek mal 19-0. To nestrelá. On je vysunutý, chlapne vysunutý, pekne ready. Už sa mi nenadalo, neviem, alebo. Počkaj, Luxo, hej, ten čo dostal kolen mal 19-0, hej. Hej, hej, vieš, aký je on dobrý, ty kokos? On je super. A jen takú sračku dostal, chápeš to? Luxi, ale však ten typek mu dal dvojité koleno, on normálne naskočil oboma kolenami, mi prišlo. No, prečo, vypolek sme ťa robili, bo ne. Ale vieš strieľať, je byti? Počkaj, ja som vyhral 3 mesiace. Ani ja som to nehral. Ty to má koko na longu. Aha. Dobre. Ty mi jebe. Kde som hodil ten? Jeblý, retardovaný, priebaný kokot, chlapci. Z brokovnicu! Kokotko jeblý, kokot. Minus 2340 som dostal do piče. Mám 1.03. Chlapčince. Niekto mi kúpi niečo, či nič? Smočiky, pozri sa, no. Či kde nastavím, aby sa mi vyhľad zatváralo okno po nákupe? Smočiky, všetko. Nevyklad si mi jasné, chlapce, kolo 11. Nedia spike, čo ja viem. S kým bude mač, ja neviem s kým bude. Game settings. Dobre, to majú posledný smok tento, čo tu je. Rest. Mám, opäť som zbraň. Mám 5 životov. Luxa. Má hitov. Skús nám zomrať, Reddy. Alam go má výpo. Á, rest, počkaj. Jedný, aj vľavo, aj vpravo je. Pekne. Jeden vpredu minus. Ešte je tam. No, neviem, jak to je. Wuuu! Mám frag! Čiže je to tam stále? Je to v tej paprči stále do piče? Kliknám díka 23 mesiacov, bráško, príšim mesiac bude ready na brofist, ako ho, ty koko, to uvidíš ten brofist. To bude, paráda. Ďakujem za 23 mesiacov. A Adam Cox, 16 mesiacov, zasa pro play v CS-ku, hej. Iba dnes, chlapci, iba dnes. Jeden pušoval. Jeden? Gracery pušoval. Kámoško, dáme z 590, boha, manik. To je na trku asi, že čo? Tak chod na cez pánu, a my zoberieme ho, ne? Chodte prehostiť, že chod. Koko nemá flash, jeblý kokot na longu. Aha, dobře. Je, musím mať kus chodu. Ziggy, čau, ďakujem. Za to bude ako dobrý. Jeden na longu s výpom. Ten má hit, 40 AP má. Kto tam má drona za výzbe?
Ready. Ready. Aleš, kurva. Já nemám tady vlastně ty. Aleš tam má regál, ty kokot, potravinách do piče. To je lusno. Já tady mám maximálně tak 4. Vyprdaj v Lidli, tak je pri pokladni, vieš, to rušuští celé. Za chvíľu tam bude ešte kasa, jak pípa. Je rušný deň. Rečiček, ale mne sa dá, že ty už tam máš niečo na jedine, či? Hej, studené hovedzie žerem. So studenými zemiakmi. A to bolo prinesené, či? Ja som je to bol, keď som prvé kolo hneď. Boha, čo ti jebe? Málo! Pekne, Luxo? Idem s tebou, prekne. Málo! Kurva! Ahoj, Resto. Práv se koukám na film Žudná brána a je to o tom, co se stalo pred seriálem. Jak se Daniel dostal na Ebidos, co bylo zra a te, nechto by slzví se na to taky kouknout, když už koukáš na slzdaru. Chalani, 6-1. Ready. Či Aleš, či kdo si. Lávo, takhle prečo, bude dáme sekundu. No bude počo zvání piču. Si niekto vypočí, si ho nechám? Je tu ešte zbraň. Aha. Aj, aj, aj. Michael, čau. Aha, vyběhnul mi, má 60. To je 90. Koľko ti vybehli, koľko ti vybehli? Jakoby ze schodu. Ale koľko ti? Jeden, viacerý? Ale doby, že spojka, či čo to je kone... Konektor? To zal strašné hečko. Má 44 HP. Pojem, keď mne zhodí. Zíke, zík. Dobre, granát do ruky, ty go. Zostal hit. 0 IQ, ja som to mal premyslený chat, že jebnem, moli doprava, aby ma nevybehol, čo bol pri zrkadlách a rašnem hen do blázna. Bohužiaľ. Jebem. Koko. Zbraň, niekto, nič. Himeko? Luxiček, ale Kongo, ty si čo ako čo spravil? Ty si ešte nezomrel, či čo? Jak? Trošku viac peniazy si mal, nie 7000. No, prežil som pár kolo do piče. Pošujú to za... Jeden konektor. Je, má 10 život. Je tam ešte jeden. Ešte jeden. Long, long, long. Málo má na longu. Aha, za jedno, dobre. Sám som? Jebe ti? Win. 26 troch. Áno. 26 troch. Ešte asi jedno ako co. Mhm. Tri jedna, šest žen, môže byť, nie? Jeden pusher. Zádu je výbo, pozor. Konektoru, ešte jeden long. Vním si pre ten digger, hoď ten digger, lebo nejak môžeš. Drižo.
Ale ještě bebe. Ty mi obal mi pojebaný mi už. Ty jako já jen, že tam, ty jsi šel do večerky, a co jsi tam vykupil? Kolik tam nehal? 500 euro? Nehal jsem to zase kilo. Ale koupil jsem si dvě chipsy a dvoje Nesquik tyčinky, jednu jemně prdelnou vodu. No mně se tam stále ten jistý obal otváraš, veš? Takže tam můžete něče podozřívat, či? Dva do sušenka. On se neukáže? A do piče. Prohráš BTV. 51 v 1. Až som sa musel vyskočiť na kravicu, ty priebany. Office BTV, ty jebli. Peťme pozdraviť, ahoj Peťu. No. Jeden to pušuje, duším. Chlapci, on má normálne 30 HP, zjeste mi kohod fakt. Mohol by som ako mieriť trošku na hlavu, nie? Počkaj, ešte, ja som normálne sa prekápkal, ja som chápal 8 krát a z toho 6 krát s brokovnicou. Kde je na tom longu? Potom si mu dojezd a rýchlo si mu ide ruky, nech môžem hrať naplno. Preto to nerád hrám túto mapu, lebo normálne oni sa nepohnú odtiaľ. My budeme tečka púd. Čo tu robí kokot? Ja mu vyšiel robiť. Dosť peniazy máme, či? Let's go. Nevyhrali sme náhodou 6-1? Jo. To sa na kokot. Teď ten na dva. Takže konektoriček s brokoničkou. Jo, jo. Má blokou. To má blokou. Už on tam zabije. Nepne na to bát. Red! Hej, byl na long, výpo. Ale on, pozri sa čo robí ten kokot. Ale nehajte, až nemá nejakú, teraz to skončí. Berem výpo aj do piče. Sledu to. Vyhrali sme. Čiže teraz mám 4. Bude mať 7, 2, 9. Čiže to za V-model, je mi z toho zle. Jaký bol, že je V-model? Že vraj, čiže tu zle z toho, jak tomu nastavil, lebo som teraz ťahol CS-ko na novo, vieš? Ušiel long, asi. Ušiel túto sračku, chlapci, na schodoch je. Kámo! Ne, jdeme. Aha, takže ho nevidí, jo. Už no, a nevím, jak to pojmenovat, ty ofisy to. Mohl na longu, pozor, má tam vypo. Dobre, to je najlepší. Ježiš, to je debilko. Volajte ho hard. Jel si ho. Čo robíš? Čak, ja, vieš, ja by som nedal na prvú ranu a zmrl by som. Pekný moment. No to zasekol o každú onú sračku. Počúvaj, Luxíček, on je za tebou. Čo si blázen? Prosím, čakaj. Ale ešte utekaj do piče. To je dobré, že za mnou ty koko, tam letisková hala do piče, vieš? O kurva. Je. Čo robíš ty koko, medzi cymbalo točaš? Čo ti jebe? Ten čavo vedel, že máš máličko ty kokos. Škoda.
Tam to je žádné s volantom. Trolejbus, alebo tak. Dobre, čo teraz máme 5000? Čo kupujete? Štárok stojí koľko? Koľko stojí štárok? 3300. Zahráme so štárom. Normálne. Chlapci, ale to je výhra, však 6 kvôl za CTčka v tejto mape, čo si blázen. Však to je úplne jak nič. To je úplne že pohoda. Oni sa tešia, nechaj tak. Môže byť konektor otovací. Konektor je mŕtvý? Áno, go má UFO. Máš flash? Pekne. Hádem dozadu, dozadu házem hečku. Hádem aj smoke, poďte doprava ak môžete, poďte doprava. Pekne. Som dva. Ja to naraz stunlo, ty kokot. Ja som sa nemohol pohnúť. Nebola hra. Ešte jeden tam je. V strede. Když ho bude přes ten, přes lonka. Laying down smoke. Pekne, pekne, pekne. Chce niekto vypo, alebo nechám kalach? On si hodne trišal. Chce niekto vypo, chce niekto vypo, chce niekto vypo? Hej. Neskoro, kokot. Lebo normálne máš... 286 počítačky by tam našlo maj nie... Oni, Photoshop, pustiť. Nepočkaj, vo... Čo? Prosím, zahraj horovku, nová, popiči na Steam za 5 eur. Blackout. Nehrali sme to už? Môžeme pozrieť, ale už nie dnes, bráškovec. Smoudík. Pravo vypadne. Tak mu nehodí nám ani molotov. Ok, to vyšlo, počkaj. Tu zase teda do smoku. Dobre, idem zahodiť one, riady, hneď som tu. Čiže dane som zanier, dajte mi sekundu. Dobre, mám spôr. O tu robí to, čo sa... Nám ide, pošol to. Nada, long. Nepohnem sa odtiaľto. Aha. Á, dobre, bol som zastiahnul už tu. Žere si čeká FK, hej, ale volá office hrať. Pekne. Hráme? 7-8? Som tu, už hráme? No, ne, že pauzu, čakáme na teba, vieš? Čo sa mi to nebolo ohlásené, že ideme niekam. Ale mohli stáhnout, jo. Jeden long, ešte jeden long. Drž long. Nikoho mi dá, prosím, jednotku. Je, u těch čosel. Prosím, mi napáli jednotku, na čelo. A strašne zle zvuky mám nejaké, akéby... Strašne zle zvuky mám, chani. Jaké máte nastavenie zvuky mi, povedzte?
Já nevím, ale to mám nějaká automaticky teďka. Jsem to zapnul poprvý poslouchat. To a Advanced 3D Audio Processing mám mít zapnuté, alebo nemám mít zapnuté? Ready. Bolo, čo za zvuk? Kurva, sorry. Tak to jde. Dva long. Drží long. Nemáte hečko do krenektoru, že by si to švakli? Mogy nekupujeme. Nekupujeme. Už nemal korunky. Dva long tam jsou. Oba dva solo, relativně. Čo vám zle reosti? Reo. Aj trú. Držte ten long, chalani, držte long. Ešte jeden tam je. Je tam, stále. To čo sa prejsť, smoke? Keď sa z neho vidím? Volek. 15 vuk si daj. Čo ti je veľa, že máš veľmi dobrý mikrofon. To je ináč, vy máte všetci dobré mikrofóny, sami si tam. Jeden tam má drona v izbe, týko Luxo tam má mesiac drona, ho pozorujú normálne. Ale stojí v rade v testu. Ale ty koko tam na nepočuje kolečkom, točí na myši, chápeš to, že je? To je halus. Tu máš studiový mikrofón. Protože já tam teďka byl otevřený. A protože já nevím, proč Discord mi jako blbne. Že když to mám na pušku, bo na iPhone, nevím, to pušku, když mám jako byl kůže. Je na on. Ano. Čňávej. Prosím, pekne, ano. Jak sa volá mapa? Opis. Yellow, nice. Konektor. Že som to len dal, potrebujem tlmočníka. Rýchlik. Chlapci, už ako to, že my sme tečka, my by nemali predávať takto. My vedia, kde si ja. Dobre. To je Búh ten človek, ten nevie, že to... Toto je šťastie, nie že Búh. On sa hovorí, že vyčerpal šťastíčko. Pekne, Ríško. Pohode. Pohodička. Bojogan S. Bojogan. To je hnusný nick. To kedy si zmenil? To je z nejakého anime, či z čoho? Ej, to je z Boruta. Jaaaj. Poleš Luxo. Dík. Vieš čo? Chalani. Pozor. Nie. Prosím, preč. No to tak zachránil, že res, ty kokot. To bola halus. Sorry, ready. Pomôž, teraz mne! Strieľam tam. Je na spojke. No to aj sa som zomrel do piči. Pekne. Počo tam bol jaký pretlak mi povedz, Drdy, čo si blázen? Čo ti jebe? Luxíček to tam ono nechcel pušnúť, ja som ho flashol. Nech sa spomalí. Aj no. A to nebolo schvál. Teda bolo, ale ja som ti to povedal. Hey. Ale on dostal flash, aby si bol v obraze. Ale píču. Čo to podľa padlo za to bedňu, či? Či za to ten ne, šuflík pojebal? Neviem teda. Ale on dostal flash, ako držal si ho cez oči. Tento granát ako tiež nebol na schvál, či? Je, počuj, Luxo. Jeb na to. Ja mám to jebať. Rekova dva granáty, pekne. Už ty si proste smoliar. Nevadí, že pohoda, že keď nevieš zabiť enemy, tak kľudne povedz, ja si ťa nechám zabiť, vieš? Ale môžeš povedať dopredu. Je tam konektor. A jeden nás na... Flashu, to sa pravda. Pekne ready.
Oni majú baru, nevybíhajte na pozor. Skúrený kokot na longu je. S vipom? Aj. Zelený flashnem ti to dobre na long. Dobre, čo ti jebe. Nerudí long. Držím long. Na blízko. What the f? Čo ti jebe, nula hitov. Nie, na piču. Toto je halus, ty kokot. No, 12-8. Celkom sa nám to kráti. D minus? To bolo S plus. Tyko, ja si bijem normálne, aby som mal aspoň nejaký frak, ty kokos. Dve hlavy som dal skoro včas. Skoro dve hlavy, takmer. Tam si tá jakáčka, mám 0 života. Nemôžem, Aleš. Zabije, zabil ma. Chce podržiť toho druhého hostiče, prosím ťa. Jeden hitče. On stál na mieste, full outil do mňa. Ja som stál na mieste, dal som CL. Full outil som do neho, jeden hit. To by sme mohli žiť. Jeden na longu, hajne, last long, last long. Luxička netrafí, ale vieš. Ja tu dostanem, cez smog, kto má ich 6 kvôl po sebe. To je proste rýchlosť. Môžem byť dohodí zbraňáku, ty rýchlosť? Oči sa ti restiček. Ďakujem. Dúfam, že ma nepríde bez ňou zás, vieš? Uvidíme. Dám si pozor na granáty. Poď za mnou, mám taktiku, je? No boj. Ukáž tu tajnú taktiku. Som zvedavý, potom keď budeme hrať Miráž alebo niečo, vieš? Normálnu mapu. Zase smok. Jeden má 20 HP, chlapci, za smoukom. Dobrý luxiček. Som rád, že si prišiel aspoň ty. 15 kolo po sebe som zobral cez smouk. A teba sa nepozerajú ani? Dobre no, však pohoda. On bol vedľa teba luxiček. Lux som mal Blackberry, vieš, isto. Ale pičo. Ja ešte raz? Môžeš ísť prvý, keď chceš skúsiť. Nejdem, poď tam. Počkaj, nás možno počú, to by sme mali hovoriť. Poď tam. Kde si? Ty kokrát tam môže? Na blízko. Ja som proste začal full outiť z panike, chápeš? Počkaj, to ty zase on, ne? Zas máš 100 na 100? No. Yep. Čiže nevadí, druhá mapa je naša. Jaj, bože. Všelé hraj, dačo. Chlapci, ja som rád, že mám vôbec 8 fragov. Chlapi, ja som hral 3 mesáce. Zbraň, chalani, zbraň. Bojogdan, poď sem. Poďal sa, mám. To bol flash. To bol flash? To nebol nás poločí. To bol flash. A mne dá trochu pičovinu. Kde mi dá hlavičku? To mi nedal. On je pri oknách, chalani. Príklad, kto rikuje ti? Resíček. Som rád, že si zoberiem zrovna flash, vieš, dám také rozhodnutie. Pohoda! S win! Dobre, máme znovu. Poďme ďalšiu. Dáme normálnu mapu, alebo zase takú nejakú sračku? Čo si neviem. Normálnu, prosím. Dáme Miráž, nie? Dáme Miráž a Inferno. Dal by som Miráž, no, ale Inferno asi ne.
Protože jsem dal zase hledat sám, já jsem idiot. To je rychlouka, to je 20 minutouka, pomeň ještě jednu 20 minutouku. Máte tam invite. Viděl mi to do silové trojky, mě to hodilo. Jebe, já jsem ho vzal na spať. Bože, ready je 22.11. Jak spať? Má zajebe. Máte tam invite. Počkej, počkej, jaký 10 sám, co se stalo, čet? Co se stalo? Jsi mi něco povedal? Chcelo by to očet, lebo se nepamětám, jak to bylo, čet. Potřebujem očet, jako dôkaz, dobře? Jako dôkaz. Nemáte očet? Koko není dôkaz? To je halus. Kdo ještě nemá jako invite? Já. Proč já nevidím online? Nemůžete napojit do této lobby znovu, nějakým zázrakom? Ready, máš tam invite. Luxo. Já jsem tu. A Bogdan. Bogdan, pojď. A já jsem tam. A už já vidím. No jasné. Celá kru je tu. Na to bude Luxo pičovat jako kot, počuvať, jo. Když si to všimne. Jak padne Inferno, Luxo to líbne, dívaj se. 100%. Slavně musím, když si vypnu takovou tu věc, jsem to automaticky zvedá zbraně. Já už to vidím. Aha. Čerku, já vám jich gipnem. Já vám jich gipnem, klud. Čer, dohráme CS-ku. Máme čas. Máme čas. Parád. Čo, Luxiček? Inferníčko, hej? Že si ho nechcel, jsem mal povedať. Zabudol som, vieš. Ne, škoda. Dal by som niečo iné, keby chceš niečo iné. Hej, že? Aký ho jebáva. Mám minutu? To si nem ísť na vesku, si nem? Si nem. Čo je v rýchlosti vecku, dobre? Bez jedla prídem, 100%, dívajte sa. Report, ale kľud, chlapci. Kto je kde, idem náčko, držím barák. Ale musím potom dokole podať vysávač dole, takže na 30 sekúnd ubehnem. Ale podľa mňa to bude aj nejaké jedličko, nie po ceste, či? Nie, nebudem mať žiadne. Ale jasne. Fakt. Čo ti je? Ríš, fakt. No jasné, 5 hlav, proste prvé kolo. Že sme tu išli s kokotom hrať. Easy report. Nejaké UMPčko, čo to? Toto chcem. Boosted shit. Boostnutý šerif som. Ja som naplňal, že na tejto mušu bez hrať. Počkaj, predstav si ale, že aké to je, vieš, že my tu hráme normálne s bláznom jak kokot. Takže jsme vlastně boostnutý už teraz a ty jsi silver. Boostnutý silver. <Silver. laughs> Protože já to někdo došlo, jakože to je tato účet, který nehrou CS. Já jsem ještě hrál. Nějakáčka potom. Je v peklu. Mede. Ještě rampa. Rampa ještě dva. To je čo? Au? Tak tam bol out celý čas, vedľa mňa.
Šerif to si byl v 2014, ne ticho. Chce někdo dropnout? Luxiček, no. Protože si to ty, štáriček. Nech si predomnou tabulečke. Takže takto. Předávání do 2014, nebo nie? Luxu nehralo loko? To je halus, že jsme zavolali a hra s nami. Ty koko, to je normálně nevídané. Ale no, to je namotávačka. Kde nám lepí, že? Je to dost do piče, no, právě že. Tak ten je normálně oneskorený, ten se zabudol normálně. On se zabudol na spawně. Čávo. Je na bočnom. Stěhni na. Draven na 3, to se aj dá, ty kokos. Jeden, no jako byly by oba dva a house. Alebo máš být red. Short jeden. Mal by si dát 4-3 a meno retard, keď už si šerif, to je blázen, to si pamätáš? Nik retard. Franky, dík za 17 mesácov, ďakujem pekne. Už len 7? Ty kokos, je tam červený Sharkis. Dobre, potom do kole musím ísť zaniesť ten vysavač. Čo teraz? Aleš, kúpim mi chest, je tu? Nemám tady nastavenou, kúpim ti dígle, jestli chceš. Ty kokos, tak to je halus. Proste nemá chest, je tu. To máš 5-7? Aleš, kúpim 5-7, no. Dva je banán. A mid B? Zatiaľ. Mid. Jeden banán, má 30 HP. Fak sa, počúvaj, oni sú normálne spomalenci a kokot, to je normálne skložené. Chápeš to, ty kouda to... Ja hodinu čakám v baráku, potom to púštim a on normálne čaká, čaká. Berem. Vysavač? Čo mi chod do piči, že ABC delám? Pekne, pekne. Tak doma? Som doma. Bomba na mide padnutá. Je mrtvý. Pekne. Pekne. FPS, mám to lokum teda 300, ale... Vagos. Ako sa chodí do píka? Každý deň cvičím, ale vo fitku som 2 plus 1. Fitku je 2 plus 1, ale aj keď mám deň čebolo, halo, lak. Pekný prípad, na prvšiube. Už sú tam, slyšíme. Poviem 3 a nie 2 plus 1 ako koč. Prašom, prašom. Očividne si necvičiaci človek, ale... Proste som v opisku 2 dni, potom mám deň voľna. Čiže ja to nepochopenie. A v dni voľna... V dni voľna plávam a mám veslo.
Takže no, drž piču, Ranger. To, že si nepitkový človek, ty kokodá, nevieš ani piču. Bluetooth prof. Stejne jak tvoj výhry v TPT. To je kokot. Idem také výhry. Uvidíš zatra ráno, ak tu budeš. Uvidíš to, dve po sebe dám. Lebo už mi dal dve také, že úplný prefer. Kupujeme či nie? Aj. No, rozoberiem D-Gale. Postav sa sem, Aleš. Sem? Keď budú na blízku, tak povedz, že ti to flashem. Mám 23? Teď. On drží CTRL na mide, chlapci. CTRL. Úplne ľavo na mide. Stalo to. Je tam jeden za dřevem. Je pa jenom jeden. Au. Kroky. Bude asi B. Aha, jasné. Pozri sa, Audi. Dementi skurvený. Dúfam, že teraz tak to bude. Dobre, idem zaniesť ten vysávač. Zdržte to kolo, ak môžete, čo najviac. Lebo toto, koko. Koko dole ready, ich tam nepolíbí. No, už sa mi slážne mu. A čo mi je bol ten kokotko hlupý? Bulletproof. Proste 2-1-4 má a tam jeho. Zadieroval ťa? Či čo? No, to je úplne, ale prijebaný skurvisin. Kúpujem, nebo nekúpujem? Jasné. Ježiš, trikrát budeš prifajem. Ale... To ma baví, ty kokot. Zdrali ty doši? Kaloši. Môžem držať ako záru, no? Som tu. Vstávaš? Som tu. Smoke som hit. Á, takže on tu campy, kazam. Proste predám, že koho campy. Ready. Čo je za pičovinu? Podoplím to, alebo do piesku, schovaj sa, prosím ťa. Zápomal. Nedlosti, čau. Čau. A mi ide do piesku. Púšam, nám no, môže ísť do chrbata, ready. Nemôžu. Dobre. Pri tebe, pozor, ready. Pekne. Haku. Tu sú sami animácii, to znamená ide tráfať, ty kokos. A obaja? Neviem, jeden. Kde byl last? Neviem. Long. Bo arch, akoby. Tak on hen taký molotov hodí a ešte, ježiš. A hneď... On sám seba molotovol si presa ten, tá pepega, retardovaná. A ja mu jebnem hlavu a nič z toho, ty kokot, a hneď... Ja proste... Neviem, no. Dobre, čiže teraz spúšťam barák a zabijem 3 hlavy na, dívaj sa. Vyhrači vždy. Lavor, ja som to chcel spieť, ja som to čítal, len z duchu, alebo ak to povedať pre seba. A podľa toho, aké to dlho by som to pozrel, vieš? Jak to nie je úplne, že extrémne dlho, tak by som to pozrel. Poď, Luxo, poď, píšeme to, hodí dvaja. Stoj, ešte. Čo mi chodil, piče, 46 troch. Sú to kokotiny vytrbanú. Skok, veš? Aha, dobrá. A ja som vystrelil do piče. Pušuje dom, aj short, aj mid. Ťa netrafia, kamočko, lebo odmyšľujem po tejto hre. Počkaj, oni ťa normálne netrafajú, Ríšo. Ja som si to všímal a tebe si mal HP na 100%.
neprůstřelný... Prostě... Normálně Kindred, Ultima. Dobře, co zobereme? Proč mám vlastně M-ku s tlmičem? To je pěkný trash. Doma plánám, doma. Plánám ruky 10 za kontrašti, oproti AK-čku. Jako? No podle mě obě M-ky si trash. Proti AK-čku, že? To je úplně. Tam jeden u... Tam už tě pustím, si teď. Barbík. ABCD? LAN. Prostě LAN. A mi jde. Stáhni, ale už stáhni. Zdělám si to. Protože tam lezil, lebo jsem ho počul a chcel jsem ho lupnout. Bohužel, 2 hodiny lavo, tak to nevím kde jisto. Čo si blázen to vůbec. To možno off-stream. Už je nějaký. Mám long. Ale možná. Dobre. 30 AP má. Short, veľa. Lux tam bol nejaká panika, či? Nebola, len tu každý náboj letí to máte repič, vieš, takže neviem. Parádička. Také je to normálne, že molotovíčky všetko do plentu, to sa ako proti komu hráme, povedz. Ty by to normálne vyšlo skoro, chápeš? 17 fragov. To možno budeme mať dokopy za 3 mapy, keď budeme hrať ešte jednu. Na to ako neviem. Na 10% tak od 3. Víš, že je to film Hviezdna brána z roku 94, kde by si to hledal? Neviem do píče, popravde. Je to moc dôležité, aby som to počítko chápal. Rozbíme FAMAS. Slyším tu luxu, pozor. A to treba zatiaľ. To nemusíš, lebo oni vidieť tie smoky, vieš? Ja mám 26 potom smoku, takže jem na to. Tu sa ukáže, že na 2 sekundy máš 26, to je smoke. Mám stáhnuť zpátky? Netreba. Aj, kde sa mi nejde. Na mne vypo. Proste otočka a jednotka. Ty môj kokot. 84 som mu dal. Pekne Aleš. Proste som sa tam aj otočil na guličkovej myši a napalil mi hneď jednotku. Ne bombo. Pekne ready. Super ready. Horúku, keď dohráš? Neviem, keď príde bráškovec. Dneska ma pýtal, že keď to dohráme. Na bečku. Najvyššie by sme mali spraviť? No aj by sme si mali každý kúpiť guličkovú myš a najebať jedno CS-ko na tom všetci. Či vy nemáte ale vajca na toto spraviť, vieš? Lenže ja to nezapojem ani do... Je vlastne tam také USBčka, že? Do piče. Máš takého kruhu do piče. Gulaté USB. Chcíš celú nejakú vecičku, vieš? Nejakú redukciu. Stejne momentálne baví nejvíc DBD a to foto. Ej, aj mňa popravde, aj mňa. No chláni tu boli, že zahrajeme CS-ko, vieš, po dlhom čase, tak dneska dáme CS-ko. Jej. Pa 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 pa. Jakože dostal si rozum a hráš znovu CS-ko? Vôbec, to iba na dnes, chláni. Čo ti jebe? Až dnes starý tie vyjebane, hej, ready. Pavašli. Idú dom. No jedno, počujem ich. Určite dom. To sa vrátilo! Ale si banán čistý úplne, môžete zahnuť.
To je tam je posledný, hej? A mal vypa. A bogán. Molotov sa vrátil naspäť. Aha, je. Double kill nám dal, boiler. Nemôže prejsť na long? Nie, nie, nemôže vôbec. Išiel dom. On by sa napestal. Ty mi to drža, aby mi neprešiel na long. Potom. Nemá ani hit, to je... Neznášam tieto timingy. M4-ka, poďte. A tam máš defusky, za tebou. Počkaj. Musím jebnúť hneď. Koľko som mal šancu? 0,5%? Dávali si mi 0,5% Ríšo, či ani 0,5%? Ja som ti dal aj 50. Nie? Dobre, to je pohodička. Páje sa dobre všetko. Žednu, kokot, omega, lul. On boli náš 5v1, vieš o tom chalani? Aj no. 5v1 a dal to. Mid, čo si? Mid krovčiky? Vyskoč hore. Poď sa na vlášť. Po nám ide. Môžeš počnúť ten barák, prosím ťa? Môžem, no. Poď. Zostám. Ide do kúkam. Tak, ty jebe, tak. Na pravú stranu, že kúkam, poď. Skroky. Mid. Short už. Na šorti. Pekne. Minus. Kroky stahuje zpátky na mňa. Máme tu drop. Aj druhý je tam? Nevidel som nič. Tak. To je vončo. To bola náhodička, to je kľud. Rana bude káva, jasnáčka, o 10. chláne, alebo 10.15. Hráte proti slabým čo? Zapalíš banán? Na blízku? No, na blízko, jeden na diaľku. Ako mám to hodiť, pri auto, alebo sem na blízku? Ne, tu, za tú stenu, asi sem tak. Nesíš sa zohnúť, aby som to vypom pozrel? Počkaj, ja to počnem a idem tam. Ja som chcel povedať. Vestu? Čiže nepotrebujem vestu? Na čo? Predo mňa má 30-20. Bombe. Dome išiel s bombou na Ačko asi. Tak, ja spal som ho nekúpil čet. Fight. Hej, bol evol mi hlavu. Čiže tento rožík váži ináč. Zajtra myslím, že by mal posledný stream toho otvárané bedníček, tak zajtra vám ich rozdám asi nožíky. Dobre. Máme dva, tuším, a nejaké potom kalachy a pičovinky ešte. Dokopy 350 či koľko. Tak nejak. Nie, že ho zamastíš? Toto nám písal Charles. Ty ho nevyhráš, dobra? Sľubujem. Dáže, že mi zase tak utekajú. Kože, 14 už. Máš to bol s tým. Normálne, to je do dverí a dá sa do Windows. Kúkam hore. Hečky, stromak mám, hečka. No. Poďme do smoku už. Zoomujem strom. Flashujem pa.
B, B. Pěkně. Pěkně. O ne, čmo. Kom, možete, kde chcete asi. Dobrý, kom tebe. Arčně spíš. Dobrý, držím ZD, hej. To jsi mohl mít. Já. Je ZD, je ZD. Nemá bombu, ne? Bomba nemá. Ale chlapce, to tu držím, tu je neprestrelný oný, ostrostrelec. To je Vonču. Ranger. Volker, texaský ranger. Patrik, čau, čavec. Dneska Sinking City, chalani, dohráme tu mapu. A ideme na to, Sinking City, yep. Ideme dneska otraviť tie ryby, čo sme naposledy riešili, neviem, či si tu bol, ale ideme na to. Asi je hej, no. Ideme sa na to, nejak na tú misiu. Čo to bude zač? Že no paráda, už sa neviem dočkať. Konečne zaspím? Nie, no. Pár z vás isto pôjde spať. Má. Hlavu na AP. Má 5 AP na šarce. Zoberte bombonáčko, ak môžete. Môžete brať bombonáčko, chalani? Nadúpal som v baraku, chalani, nadúpal som v baraku. Poď sa im, ak môžeš. Kde ťa dal? Ja som na Bfort, jo? Ja som v plente, chalani, v plente, ale môže byť v piesku. Poď. Cep. Ten jak sa hýbe, ty kokot! Bez plenty, to na teba. Takže sa neukazuj. Maja long, maja long. Sú na longu. Dobre, arč. A jedna na knihna. Jeden short. Drž mi short. Ok, post... knihovra a arč. A malý piesok. Pekne. Kde je malý písek? Na 1.6 tam bol. 1.6 tam bol písek, no. Dobre, dobre nebolo. Dobre bude až ráno, chlaň. Dobre hrávam ráno aj s TPT. Dáte ešte raz vidieť tvojich 14 megasov rýsa, ďakujem. Prácha 2? Čo chudo, prácha 2? Aký nožík máme, a tento váš, teda ten váš. Ploša, maloš. Tam ešte jeden. To je to, he. Držím pravú stranu, poď. Hore, hore. Hore. Stakli to? Hej, máme si nastavíš na svete ešte. Dobre, nechce zbanan späť, ale až keď čiste kalani, keby sete. Môžeš brať všichni na B. Môžeš ísť späť, či nemôžeš, Luxo? Čo ti jebe, ja som vás kášol keď. Je tam ešte jeden brujnáč. Čakaj na mňa. Rujne, hej? Plante, plante môžem. Je vľavo, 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 za prikoľ. Pekne. To je Vonču. 5-7. Nádhera, nádherička. My Dider, 23 mesiacov, ty už si zase zapomnel, jak si to hraje, že používaš Advisera pro nuly. Daj pokoj. Neviem, ak to vypína, kokot. Daj bombu ready, vyhoď mi. Je Dust 2, čo si, ja tu bombu nenávidím, to nemôžem hrávať vôbec. Ja len CS-ku už nehrávam vôbec, mesiace. Poďte na S, bolo rašné sa. Plášem B. Pomeči. Tak je. Dám, dám, dám. Ešte jeden. Je za trikou chlapci, ale idete do toho najväčšina. Kde? Kde bol kazan? A co to bolo? Ja ne... Kurva. Restrieľaš sa s niekým či? Sedial som sa aj. Čak, ale mohol si to povedať. Ale sedial som sa s blázom na mide, kurva som zajebal. Čak, ale či si sa strieľal na long?
Ty si strieľal smerom na long. Ja neviem, kde som strieľal, kurva. Ja som strieľal, bol na šorte. Tak to si nemal povedať. Ja som tam vybel, jak... posledný bod. Ja, dobrače. Piče. Piče. Ale... kupujeme či čo? Alebo rezhoď mi deagle, alebo niečo. No povedáme aspoň deagle kolo. Ja Luxi, že tu ale v palbe sa mi zdá, či? Vypečko. No, bezme ste pešetkého do piče, žobrak. Pič. Máte, čau. Tak je trenitík na prsa, je to vybavené. Boj. Mám smotik, vieš, prejsť sa tu tam. Chal si tu zvláško pojď a bojď. Rezdaj bombu, aspoň. Idem za vami, poďme to bečko, to dáme. Ale Lux sa musí niečo otvoriť, že ísť prvý. A on ide na háčku. Ale plán, už nám bol namierený, videli ste to? Predvídatstvo. Je na cestu. Držím ti cievky. Je v cievka, je tam. Dobrý molly, ty kokos. Krásička, chlapce vaše. Pekne, 3v1. Je bočne. Luk si daj, nozum, poď. On je čistý kokot, má 40 AP. On sa hýbe, jak ja neviem, korčuje ma, alebo čo. Jak sa máš po dlhom čase CS-ko? Hej, hej, asi po 3 mesiacoch alebo po koľkých. Teraz som to inštaloval na streame. Mám sa, pohodička. Kapáno, jasne, odinštaloval som to pred streamom, aby som to hral, vieš, že môžem byť žebrák. Že môžem byť slabúčky. A offstream to hrávam non-stop. Flashujem ti to ready. Pre teba, otoca. Osem na to mám. Smogni doľava. Ja smognem. Doľava? Ja smognem doľava. Dokrada, boiler. Flashujem sračku. A hážem flash na short. Boiler. Držím barak. Baron, jenom ide vypa... Asi v pekle sa jebuje. A to v druhý? Pod kinom. Je fake match? Je pod kinom. Počkaj, musím zachrániť. Poď sem, poď. To je spal. Čo na to spal? Poď, poď. Pozor, buchne to, poď sem, poď sem! Poď sem! Nie! Umrela. Konečne poradná hra. Rez, nechceš vypa? No, nie, jebe mo. Máš to dať, nie? Idem do baráku, to skúsi niečo vyriešiť. Strašne máte delay, náš blázni. Teraz ste zareagovali, že peta to bolo pred kolom. Takže dajte si F5, kto máte delay. Alebo pre istotu dajte všetci F5. Super, hečko. Môžem nám skúšiť rest? Je na červené? Véčka, to sem. Má 50 životu na balkóne. Lúči, že vidíme tam. Ktorý si to na to balkóne? Je mŕtvý? Hej. Ideme na tebu. Je na B. Vybehol, vybehol, v týžnice. Pekne? ABčku vás.
že by šiel pre výpočet? Pôjde pre výpočet alebo nepôjde? Už je long, rest, je do pluntu. Ja úplne nejaké jeblé zvuky, to čo je ty kokot? Ja to úplne nejak zle počujem, čo mi to jebe? Úplne sa neviem zorientovať, že kde je to klopka. Poznáš tú skrátku CTRL plus 2 TV, čo pridal Twitch? Ide mi niekto, prosím. Jo, môžem to mať. Čo je, aký zasekaný kokot? Dvaja pušli banán do... Môže byť strom. Nice. Posledný. Není v tme alebo niekde? Není za vami? Je. Môže byť v ruinách? Ej. Podrite to. Ruiny sú čistí. Na CT je ty kokot, lebo proste otočím sa do ruin, vieš? Jemný kokot, priebaný. Retardovaný ABCD. 100% má priateľa, 100% nie. Isto má priateľa. Oh. Ja, mám toasty s maslem a s nutelou a s medem, ale fuj. To čo za kombináciu. Ale popravde, počúvate chalani, keď si dávate chlebíček s nutelou, dávate tam aj maslo alebo nie? No. Nie. Ja si dávam aj s medom. Tebe, my si retardovaný, takže to máš za chuťky skúdne. Že aj s medom, med a Nutella, hej? Ne, maslo a... No, že maslo a med je pohoda, ale že... Niekto si dáva iba Nutellu bez masielka, chápeš? A to maslo dá tomu úplne iný dimenziu. To je tak zemný. Čože? No. Kámo, spral si domáci croissant s maslom a s medom. Chlapče. Čo to Ačko za piču? Jeden v piesku. Dostal hit. V piesku jeden. V Ačku ide ho, hečka. Flešu neviem. Zabil som ho. Môžem ho flešnúť ak chcete. Flešujem do piesku. Je druhý, ešte jeden tam je. Flešujem modru. Je tá bomba v piči hore? Jeden je, jeden ak sa to spovnú. Môže plentnúť potom donútra? Z arch. A hoď mi bombu keď tak. Je tam ešte jeden, tam ešte jeden. Posledný arch. Chce to spawn. Kokot Aleš. To akože opatrne už. Lebo si Silver, nemal by si sa tu ukazovať nejako, vieš? No to vypadá jednoduchý, že když ti... Ty hovor o tom, kto čo je, keď ty ješ hranolky so zemiakmi. Že hranolky, čo? To je zlá kombinácia. Že jenom zmáčka, že? A ten mikrofon, keby len nadstavíš. Tak toho musíme nastavit. Však to je zrovna pohoda. Však zemiak, zemiak, nie? Tak už jenom ústil s nebe. Slyším mi dozadu. Môže byť tam smoku, bacha. Ťahujú na B, poďa, rýchlo poďa, raža, raža. Poďte, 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 poďte. Čo najrýchlejšie, hej? Smokni long, ak môžeš, ale... A poď na R. Nevadí. Ne, R to nevadí. Ok.
jak na Pepega. Droníček, díko. Kazan, kokot. Ja, to bolo dobré, ako máme dve výhry dneska. Kokot. Halo, že nechcem vidieť to Discord. Dve výhrky. Príjemné. Ja sa nesem to Tesco, no. Dá ten Discord. Chlapci, chcete ísť ešte, či už konečná, 11 hodín, povedzte. Prosím, konečná, no. Ja bych po jednu ešte dal, ty vole. Čo, niekam ideš luxor, či čo? Hej, no. Ideš starárku niekam ráno, či čo? Si jebli. Takže nejdeš? Ne, určite. Ani ready? Spínkaj, dobro. No dobre, tak to rozpustíme pre dnes, chlapci. Majte sa dobro. Dobrú noc, díky záru. Luxiček, zajtra by sme mohli zahrať niečo. Asi že, áno, či? Nedáme zajtra golfiček, chlapci to nehrali golf žiadny. Turnaj golfe. Takovýto golfit friends? No, mohli by sme buď to, alebo golfit. A čo tak všetci? TFT, nech máme nervy, nadávam. Hej, TFT bych dal, TFT bych mega dal. TFT len mi čo na Discorde. Chlapci, ale to vám hovorím, že už by sme sa nikdy nezavolali na Discord, lebo by som sa zablokoval by som si všetkých z vás, vieš? Ale ako mohli by sme. No ako dostali by sa tichý trigger, no, když by sme vás spíšom no. Porážili oba. No. V druhom kole tam trojkový varvík alebo niečo. Mohli by sme... Tichý kence. No nič, ak to budete zadať, najtra by sme mohli ten golf, to by bola iba. Dobre? No, jedno ticho, to je foto teďka. Nie, teraz nie, 11, ja idem hrať tu Sinking City, vieš? Čo mám rozohrať pri behovku. Ináč Herdin hrá dobre, dobre toto foto. By the way. Herdin. Mega dobré. No, som nevidel ešte. No dobre, čau, chalani, díkes. Čau, Serus. Papa. Dobrú noc. Čau. Luxiček. No. Len tak, ahoj. Ahoj, Resiček. Ahoj, Resiček. Čauky. Kurá, to mi neveral, že som teraz prišiel a zmeškal som CS-ko. Dve sme hrali. Dve sme lúpli chat. Dve. Najlepšie je kvašená okurka s nutelou. Najlepšia je zo zavaraných uhriek tá šťava, keď ju dáš jedna k jednej s mliečkom. Topka. Top. Zemiaky so zemiakmi sú v pohode. Na to nemáš čo pokazať. Madrider ešte raz díkes. No a Braňo sem poslal 47-mesačný resub, alebo čo to bolo? Či... Nie, poslal dve. Čo je za pesničku? To je nejaká dýzina? To neviem, čo je vôbec. A čo má znamenáť bananie majonéza? To by ste... Predstavte si, chat. Ako veľa z vás to nepozná, čo som povedal kedysi, ale Rytmausa som namotal a pár ľudí z chatu, že normálne jedávam, keď mám fakt niečo dobré chuť, tak si dám toastový chleba, majonézu a nakrám na to banán. A namotal som ich úplne, že kokot chalani, vy pičujete, ale keď budete hladní, raz to vyskúšajte a dáte mi vedieť. A Rytmaus, že ja skoro dogrcal, že to žral. A on to normálne lúpal a fotil mi to, že už si to spravil, či to môže byť takto. Či si mal dať banán na koliečka alebo po dĺžke. Tak ten blá, že mne si namotal, actually, som to skúsil, vidíš to? Vieš, koľko ľudí som na to namotal, aj takú sračku? Dobre, takže CS-ku už nebude chat. CS-ku už nebude. Game capture. Transform, reset, transform, to je vončo, dobre. Takže... Dobre, to vypnem, nech sa mi to počúvať. Však ty namotávaš ľudí na slanú vodu, takže toto bolo to najmenej, ty si idiot. Slanú sám pijem, kamoško, takže vieš. Či môže byť aj klasický chlieb, tak skús. Skús, bráškovec. Dobre, vidíte, že mne ešte tu nie je nejaký update na Sinking City. Takže momentálne šedíme hrať Sinking City, je to príbeh, ktorú máme rozohranú, takže vy, čo ste tu neboli na predchádzajúcich